Čo sa tak zdali 12, dneska to zbúcham to video veľmi rýchlo a budem veľmi stručný a budem veľmi rýchly. Prvá novinka, ktorú by som vám chcel ukázať, je iPhone, ktorý teraz natáčam, ale v ďalšom strihu ho uvidíte. Vyzerá takto. A ešte bude jedno videjko, kde budem predstavovať nový iPad Air 2, ktorý bude mať k dispozícii takisto, takže sa môžete tešiť, že ešte príde iPad Air. Takže to je asi všetko. A ďalšia vec, ktorú som chcel ešte povedať, je tá, že ďakovačku som chcel spraviť ešte, ďakovačku, takže chcem sa poďakovať Verče za darček, ktorý som od nej dostal, teda vlastne ani než darček, ale za vec, ktorú mi kúpila. Je to úplne mega, sa mi môžete vidieť, nech sa páči, tu je strih. Brutálne topánky je. Takže to je ďalšia vec, ktorú som chcel spomenúť. A asi poslednou vecou je, že ešte ma čaká túr po Slovensku a po Čechách a budem musieť ešte nastavovať kompy a upgradeovať na Windows 10, čo bude celkom zaujímavé a teším sa dosť na to, bude to plná pecka a konečne si pocestujem. Ďalšia vec, ďalšou novinkou sú thready, ktoré mám, ako ste si mohli všimnúť, neviem, či to je dobre vidieť z tohoto uhla, dúfam, že ste to videli dobre. Už som sa dlho inšpiroval na to, že to konečne spravím tie thready a už asi od 18 rokov som mal ten sen, že si ich konečne dám na hlavu. A konečne sa prehovoril do toho a konečne už boli aj financie na to, tak som si to dal už konečne spraviť. A tak si to užívam teraz, no, len akurát je to také neobvyklé aj hlavne pri behu a pri športoch, dosť to zavádza, ale akože dá sa na to zvyknúť. A ďalšou vecou, asi poslednou alebo predposlednou už v tomto videu, bude také kratšie, je tá, že idem v júli na jachtu okolo 16. Takže pravdepodobne budú aj zostrihy odtiaľ z jachty, takže sa môžete už čoskoro tešiť. Ešte určite nejaké videá budú, nesľubujem vôbec, ako často to bude. Vychádzate videá, ale z jachty, ak bude dobrý internet, tak budem uploadovať asi každý deň možno nejaké zostrihy, keď sa podarí voľačo natočiť voľačo dobré. Takže toľko z mojej strany. Ja odchádzam, vy sa majte, bavte sa a see ya. A hlavne nezabudnite dať like, odber a keď tak nejaký komentík. Serus!